Preslav is a very, very good team. They have a good coach, good team, but we put everything on the court in that moment. Guys make a lot of mistakes, but they fight for every ball, fight for every centimeters on the court. I congratulate my player for the good win. Ako stále vie tá obrana byť lepšie, ale ten celkový dojem si myslím, že bol lepší. To, čo sme boli, na čo boli diváci zvyknutí, alebo to, čo sme hrávali doteraz. Strašne sa mi páčila tá bojovnosť, súdržnosť, či už lavička, či chalani na ihrisku. Najlepšia sekvencia, ktorá veľmi dobre nejak opíše ten zápas, bolo tuto ku koncu, jak sme sa všetci hádzali po lopte a tá drávosť. Proste za každú cenu získať tú loptu a dotiahnuť ten zápas do víťazného konca. To sú tie maličkosti, ktoré keď budeme robiť každý zápas, tak si myslím, že tá sezóna bude veľmi úspešná. Moje meno je Tono S a som veľmi rád, že som tu dneska mohol byť s týmito šikovnými chlapcami. Inter Bratislava, držíme im palce, moje meno je Tono S, ahoj. Too much turnovers, 23 turnover, you cannot win a game away, especially when opponent play really solid game. I think this cost us this losing. We had a lot of defensive breakdowns, giving them easy layups, and they made the right play at the right time, and we didn't, so that cost us the game. We are not really excited, but of course we will fight till last moment. And it's a start, I think. It's still early start of competition, and nobody, I think, can give really production what will happen. We must continue to working. I think we look better every day. I see that on the practice, I see on the game. For me, from now start the season, man.